čuje. Petro má rád veľké. Chyť si, Rudy. Radšej ne. Lebo by mi došlo clivo. Chyť si, prosím. Kurva, nehoď. Už mi je clivo. Ale neplač. Takí tvrdí chlapi ako ty neplačú. Čau, Rudy. Čau, Sedma. Čau, Rudy. Čau, Sedmo. Čau, babo. Čau, Sedma, čau. Sedma bola fasa. Mala super nos, meny, kozy, srdce a mala aj lásku. Keď má žena lásku, má všetko. Keď ju nemá, nemá nič. Bolo nám za ňou strašne smutno a stále je. Aj za Balogou, aj za mojím dedom. Všetci stále niekam odchádzajú navždy. Keď odkráčala Sedma za svojím Pédrom, do parku prišli drevorúbači a začali píliť strom. Opýtal som sa ich, prečo to robia. Povedali mi, že sa nemám starať, lebo aj mňa prepília v páse. Chudáci stromy. Vždy, keď sa niečo končí, počuť nejaké pílenie. Nie? Nie. Sedma nám asi po roku poslala list. Rudy už vtedy strašne fetoval. Ja som sa z toho nejako dostal, ale som stále pil rum. Nosím ho vtedy pri sebe. Ten list. Aj ten rum. Čau, Buko. Čau, Rudy. Čau, babo. Píšem vám po dlhej dobe, lebo až teraz som smutná. Človek má písať listy, len keď je smutný. Úvodom tohoto listu vám chcem povedať, že prepáčte, že som vám tak dlho nepísala. Vy mi určite prepáčite. Ak nie, tak si vysvete oko. Hlavne Balok. Ale ten je mŕtvy. Ako som už povedala, som smutná. Neviem ani prečo, lebo nič mimoriadne sa nedieje. S vami sa vždy niečo dialo, chaloši moji perpišní. Pedro je dobrý, len furt nie je doma. Ešte ani neviem, čo robí. Žena nemusí vedieť, čo robí jej muž. Čo keď robí niečo zlé? Celé dni ho čakám a pozerám von okno. V Mexiku je síce na čo pozerať, ale nie rok a nie tým istým oknom. Vždy, keď Pedro príde, tak sa chvíľu rozprávame o živote a tak. Potom ide spať, lebo je unavený. Ani ma chytiť nechce. Znova narastí. Raz mal na boku stopy od tmavo-červeného rúžu. Nepýtal som sa ho na to, lebo som nechcela byť dočierana. Ale myslím si svoje. Čo sme si navarili, to si budeme aj žrať. Inak nemám nič na to. Začala som čítať knihy. Nie také ako Hugo, umelecké, ale také o všelijakých bohoch a náboženstvách a starých národoch. Je ich okolo 1000. Teda aspoň si myslím, lebo ešte neviem až tak dobre po španielsky. Najradšej mám Keltov. Posielam vám každému dlhú pusu, takú jazyk o jazyk, veď viete. Tento list nikomu neukazujte, ani nečítajte. PS1 napíšte aj vy, ak sa vám chce. PS2, keď sa vám nechce, tak sa robte, že sa vám chce. PS3, a keď sa vám ani tak nebude chcieť, tak sa strčte. Rudy. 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 Čo jej mám napísať? To je jedno.
Napíše vybrané slova po krv. Musí ne napísať, lebo je smutná. Poznáš smutnú sebe. Potrebuje to. A ja to potrebujem. Napíš jej niečo o nás. O nás? O nás. Napíš jej. Napíš jej, že my a naša doba pôsobíme dojmom prechodného stavu. Starej kultúry, starej svetonázory sa ešte šťastie zachovali. Nové ešte nie sú isté a navyknuté, preto nie sú ani uzavreté, ani dôsledné. Vyzerá to tak, ako by všetko upadalo do chaosu. Ako by sa staré strácalo. Nové nebolo na nich súca čoraz slabšie. Váhame. Je však potrebné, aby sme preto nezúzkostliveli a nevydali na to spas, čo sme si vydobili. A keď sme si nevydobili nič, navyše sa do starého vrátiť nemôžeme. Mosty sme spálili. Nezostáva nám preto nič iné, iba byť udatný. Byť udatný. To je napíš, Hugo. Čau, Sedma. Dík za list. Bol dobrý. Škoda, že si smutná. My sa máme parádne. Všetko je ako v jeseni. Svieti slnko a padajú farebné listy. A náš park vyzerá ako more. Rudy začal tiež čítať. Ničeho. Vraví, že ho má rád. Teraz spí a sníva. Ja si občas prečítam nejakú umeleckú knihu, ako ty to hovoríš. Inak sa tomu hovorí aj divadelná hra. Málo ide dobrý. Najradšej čítam to, čo sám napíšem. Ak nezospím, o pár týždňov pôjdem na skúšky na divadelnú školu. Ale inak všetko je úplne basa. Sorry, Sedma. Klamal som ťa. Nič nie je v poriadku, nič nie je fasa. Okrem tej jesene. Všetko ostatné je napred. Taký veľký, aký je trzel balón. Vieš si predstaviť. Všetko sa zmenilo. Úplne všetko. Náš park vôbec nevyzerá ako more. Nejakí idioti v ňom vypílili stromy. To sa volá pokrok. Neviem, koho mám stretnúť, komu sa mám zveriť, s kým sa mám rozprávať. S našimi sa už nedá. Už dlho sa so mnou nebavia. Che sta passando con nuestro hijo? Hugo! Vamos a comer lo que vendos, cochinada. Pregunto si por casualidad no lo causa, vamos, nosotros. Yo no. Tú. Ale veď ja som stále taká istá. Стучнела си. Сплеснивела, сплеснивела. Na čo narážaš? Keď mi môžeš položiť takú tupú otázku, tak si ešte aj osprostela, moja zlatá. Moja zlata si mi už dávno nepovedal. Drahý, čo sa s nami stalo? Nehovor mi, drahý, lebo ti vykrúcim krk ako kačici. Kde je láska? Ježiši Kriste, ty si vážne sprostá. Keď sa narodil Hugo, vravel si, že ma miluješ. Tak, vtedy som bol sprostý. Ten chlapec na Monika pomedzi prsty. Ešte jednu takú metaforu a zapálim dobu. A vieš, čo je horiaci? Už sa mi ani neprehovorí, ako by sa strácal z mapy nášho života. Kde sú zápalky? Varujem ťa, Hugová matka, ešte raz idete s peciarom. Dobre, už som trápna, ale nemohol by si ma aspoň pritúliť na tú tvoju husto
obklopenú hruď. Viejošiť sa ti zachcelo. Radšej choď hovoriť z dolky. Ja prídem na mliec mak. Som smutná. Tak napíš niekomu list. Najlepšie Batmanovi. Ty ani nerozpievaš. Máte nejaké 6-metrové lano? Na čo? Idem sa obesiť. Nepotrebujete lano? Áno. Aj o Rudin som sa klamal. Nespí, lebo sníva, spí, lebo je napätovaný. Už sa bol aj liečiť. Znova začal. A znova vždy začne. Už to nie je fasa. Ako by som si ťa teraz chytil. Aj Rudy by si ťa chytil. Mala si pravdu, Sedma. Ľudia píšu listy, len keď sú smutní. Tak to je celé, Sedma. Posielame ti pusy. Veľa pús. Takých jazyk o jazyk. Hore chytačka, dole chytačka, páčka, dzierka, aj vecier. Čau, Sedma. PS1. Modlíš sa niekedy? Je to celkom fajn, ako keď si umieš tvár studenou vodou. PS2. Skús to, ak budeš mať chuť. PS3. Ak nebudeš mať chuť, tak sa tiež prčka. Tvoji Hugo, Rudy a stále mŕtvý balón. Ide poštárite, telegram mi nesie. Čítali. Prepáčte, pane. Padali. Vy idete okolo náhodou? Nie. Nejdete. Áno, idem. Áno, Tak idete. nejdem. Nejdete? Idem. PS4. Ide okolo náhodou poštár, tak mu ten list hneď zdá. Povedzte mi, vy ste ten poštár, čo prináša dobré správy, alebo ten, čo prináša zlé správy? Ja som poštár Jano. Ktorý som Jozef, ale volajte ma jednoducho Jano. Jano, prosím vás, oniesli by ste tento list Sedme, do Mechika. Sedma je dobrá. A nevadí, že som na bicykli? Nemal by som si toto hovoriť, ale v skutočnosti som zamaskovaný aniel Jaromír. Posiela ma šerif. Už sa vraj nemôže na teba dívať. Mám ti naznačiť, aby si šiel na druhú stranu parku. Toto si vezmi. Heslo Jacquelina. I don't understand that. Čau! Ako sa voláš? Ja som Hugo Garas. Čau, ja som Jacqueline. Ako ti hovoria? Jacqueline. Čau, Jacqueline. Čau, Hugo. Tu máš. Pohodej. Nepichni sa. Vonia. Nosím čočky. Mohol by som ťa poboskať na brucho. No. Parádička.
Cícilia. No, ti ako jadovú štrudlu. Máš super mamu. Pozdravím. Nechce nepýtne. Máš päť. Ako hryby v snehu. Sú jedlé? Skús. Jedlé. Aj pery máš jedlé. Skús. Jedlé. Mama, povozíme sa? Nemám vodičák. Ani ja. Ja nemám nič. Len sny. To stačí. Čo si to kúka? Do očí sa ti tu dá. Máš ich ako rumové vrchnáčiky. Láska, láska. Asi láska. Chod zobrať za auto a sny. Ešte mi sú späť. Čau, Rudy. Čau, Hugo. Prišiel som ti len povedať, že keby si ma hľadal, tak ma nehľadaj. No kam? Čau. Nebuď sentimentálny. To na tebe vždy sralo. Že si precitlivelý. Patetický, precitlivelý a sentimentálny. Nehorší ako sprostý. Radšej by si mal byť sprostý. Neviem, či vieš, ale si nula. Viem. Vidíš? Znova sentiment. Máš z toho mahu. Keby si nežal toľko mahu, nebol by si sentimentálny. Čau. Čau. Hugo. Nemáš 50? Na vlak. Na vlak? Na vlak. Vážne na vlak? Vážne na vlak. Tu máš. Na vlak. Dík. Na vlak. Počuj. Nedal by si mi tvoje nohavice? Kam si svoje? Každý deň sa niečo začína. Každý deň sa niečo končí. Poznáš tú pesničku? Od Elávu? No? Nepoznám. Neviem. Ja som ti chcel povedať, že je to strašne nechutná pesnička. Hugo sa díva za pomaly odchádzajúcim Rudym, ktorému sa podlamujú kolená. Rudy hľadí nôľko pred seba ako človek, ktorý vstupuje do tunela v nádeji, že v diaľke zazrie malé svetielko. Stále kráča a kráča, ako by nestačilo 1000 krokov po žeravej pahrebe. Ako to bolo? 13-krát sedmička. Rudy? Haló? Rudy? Viem, že si tam. Rudy? Pozri sa, ty hovedo!
Ty sráč, slabo, nula. Nasadať. Indiánske jazero je stále modré. Ja mám strašne rád biedomodrú farbu. Je ako nebo. Nebo už nie je modré. Som už niekde počul. Nebolo, ale znova je. Asi áno. Žaklína, máš niekoho? Koho? Nevier, niekoho. Nemám nikoho a nič. Len sny. A mala si niekedy niekoho? Neviem. A ty? Ja mám už len teba. Plakať sa môže? Musí sa. Od šťastia? Tlač mi do rúk. Chcel by si ma spoznať, ako Adam spoznal Evu. Tak ma spoznaj. Ja som Žakelína. Teší ma. Ja som Hugo. Tiež ma v podstate teší. Pozri, padá hviezda. Rýchlo si želaj niečo. Čo? Všetko. Mám. Čo si želala? Nové tenisky. A keď spadajú hviezdy, hnevá sa nebo. Keď spadajú hviezdy, nebo sa teší. S každou hviezdou na zem padne andiel. Vieš, ako anieli volajú Boha? Ako? Šerif. Je v nebi Boh? Asi je, ale si občas odskočí. Má biele fúzy?